Double kill. Triple kill. Huh? Dobré ráno všetkým četníkom a četničkám. Vítam ťa späť pri tomto tragickom vlogu, ktorý možno skončí zaujímavejšie než predošli. OK, ale späť k ránu. Ráno som začal praženičkou, lebo prečo nie? Vajce sú zdravé, milión spôsobov prípravy a majú proteín. Hey, I got you guys protein shake. Somebody get this man some protein. Po raňajkách som sa šiel pripraviť. A šiel sa stretnúť with the boys. Ale čo by to bol za dníček bez komplikácií, na zadnom kolese som mal celkom random osmičku, takže hej, dočasne som si požičal druhý bicykel a vyrazili sme na cestu. Takže máme tu menší upgrade, požičaný bicykel, ide sa na vec. Cca polhodinová cesta nás zaviedla k priehrade, kde sme, ako Tadomat spísal, prišli sa osviežiť na ten OG štýl, tak ako naši otcovia za mládi. Dobre, prvú časť kúpania máme za sebou, teraz ideme dať proteín. Je to tak, nikto sa zatiaľ neutopil a pôjdeme zrobiť obedos. EBS špecialité. Kuba sa vpustila masť. Cibuľa nám mekne, tá domác robí chleba, toustíkos, takže je to tak, musí baviť. Tak, najedený, ohňa uhasený, aj tu je ešte celé mokré. A hej, plnvica očistená, nožík očistím ešte a... Co záš? Oj, tá domác zase vystrajačky robí. Bordel originálne pozbieraný, tak jak treba. A ideme druhé kolo kúpania. Po obede sme ešte dali pár súťaží. Ale ťažké. Nejakú tú dĺžku. Pomaly sa pripravovali na cestu späť, ktorá sa dokumentovala troška problematickejšie. Ideme? No dobre, to ideme. Vamos! Uj. Let's go! Hey, you. You're finally awake. To by šlo. Jaj. Zakrvavený som prebehol cez les, kde som dobil ostatok partie a tam mi tá domác troška vody dal na rány a leteli sme domov. Doma som si to poriadne vyumýval a šiel si urobiť jednu povinnosť ešte. A až potom som si ľahol na posteľ a chvíľku si oddychol. Po krátkej prestávke som ešte chytol gym, kde som si uvedomil, že bars asi nič neurobím, nepocvičím, keďže kolena ma boleli a oboje lakte ešte viac. Nakoniec som sa zmohol na hyperextancii a podobné cviky a neskôr sa mi podarilo nejako rozhýbať aj nohy na predkopy a zakopy s ľahkou váhou. Keď som sa vrátil z gymu, šiel som ešte popolievať trocha záhradu, aj skleník s otcom a dal večeru, ktorú som si nenatočil, ale za to ti dávam vyživové hodnoty indického masala čaja. Čaja? Nie náhodou čaju? To je jedno.
Za tým som dal trocha V pekle už niet miesta. a šiel spac. Sebi ruke kriptone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke kriptone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.